Pavol Štraus, Vďaka za život. Možno, že sú naše dni už spočítané, no vždy som hľadal pravdu. Prešiel som okolo a cez mnohé pravdy, kým som došiel k poznaniu, že tiché a pokorné srdce prevyšuje každý rozum. Nikdy som sa k nikomu nepriblížil z vypočítavosti. Aj dnes viem, že mravný a duchovný kapitál a dobré, statočné meno pretrvajú všetky hmotné dobrá. Aj to mi je jasné, že miera plnosti sípok nie je úmerná milosti. Je to nehmotná hodnota, hmotne nedefinovateľná. Poznám i odvrátenú tvár života, krásy a dobra, nielen tvár žiariacu. Poznám i pády a skoro zúfalé stavy, i opustenosť, i všetky cesty ľudskej potupy, chorôb a nešťastí. Ale vo všetkom, alebo za všetkým možno nájsť mnohoznačnú krásu a dých večnosti. A preto som ti, Pane, povďačný za tento život. Za to, že som za každou trpkosťou tušil hlbší zmysel, za každou zákrutou vyjasnenie horizontu, za každým ľudským kopancom možnosť tvojich zámerov. Vďaka ti, Pane, za tento zdanlivo premrhaný život, lebo sa mi vyjasnil pohľad na teba. Nech príde v tomto živote ešte čokoľvek. Prosím ťa ešte o milosť, aby som si v tvojej prítomnosti vždy trúfal povedať: Pane Ježišu Kriste, pozri do môjho srdca, nech je čisté. Chráň moje cesty, nech sú rovné. Zváž moje ciele, nech sú jasné. Ovplyvni moju vôľu, nech je mierna. Však poznáš moju dušu. Ujmi sa jej. Amen.